Svetelné správy z Chrámu svetla, 3. časť. Po dlhšej dobe sa pozrieme na svetelné správy, na nejaké novinky alebo správy, informácie, odkazy, že čo sa nám deje alebo čo sa bude diať. Tým, že teraz sa všetko tak zrýchluje a neustále mení, tak nemá ani veľmi zmysel robiť nejaké ďaleko siahle plány, ani výklady na dlhšie časové obdobie, pretože to, čo včera platilo, dneska už nemusí platiť. Tak sa tie energie menia. Tým, že Slnko je vo svojej aktivite teraz najvyššie, najsilnejšie a vidíme to aj na Schumannovej rezonancii, že neustále k nám prichádzajú vlny svetla a energií, ktoré nás postupne menia, aby to nebol šok, že nekoná sa nám žiadne záblesky, ani 3 dní temnoty, ani iné takéto veľké katastrofické scenáre, ale zvolila sa cesta takého pomalšieho postupného vývoja. No, môže to byť pre niektorých frustrujúce, že akoby nás stále tlakujú a tlačia na to, že a ešte toto pusti, a ešte tieto ilúzie prekukni, a ešte týchto sebaklamov sa zbav, a ešte tieto bolesti vylieč. Že toľko toho máme, že to proste trvá dlhšie a je to vyčerpávajúce. Takže niektorí ľudia už teraz na konci roka sú so silami v koncoch, potrebujú odpočinok. A presne to je aj dôležité si umožniť, že keď už nevládzem, tak sa nevzdávam úplne, nevykašlem sa na to, ale proste sa naučím oddychovať a zbierať energiu. Prípadne cez priority si určiť, že čo má naozaj vysokú prioritu, čo je pre mňa dôležité a čo môže počkať, alebo čo môžem vypustiť. Čo kedysi možno bolo nemysliteľné, že sme boli naučení, že toto musím, hento musím, tamto musím a teraz si môžeme uvedomiť a začať to spochybňovať. A naozaj to musím, naozaj je to nutné, naozaj musím napríklad kupovať vianočné darčeky všetkým kolegom, celej rodine a rozmýšľať nad tým a obťažovať sa s tým a aj tak to nikto nedocení, aj tak to skoro ľudí obťažuje ako poteší. Hej, napríklad. Tak môžeme to prehodnotiť, že dobre, tak len sa dohodnem, že dáme si s najbližšou rodinou, alebo len deti v rodine dostanú darčeky, že ľudia mi hlásia, že tento rok ako keby prehodnocovali to, že krajšie veci sú a dôležitejšie aj tie nehmotné, ako nielen naháňať sa za kúpou nejakého darčeka a snažiť sa zavďačiť tým druhým, že no ukážem, že na to mám alebo že na tých ľudí myslím. Dá sa to samozrejme aj inak. Takže veľa ľudí, a to je len taký príklad, teraz prehodnocuje, že čo naozaj musia, čo je potrebné, čo treba. A tu sa vždycky zamyslíme, že prečo to musím alebo chcem urobiť, alebo to treba urobiť. Že je to len taký nejaký zaužívaný zvyk, len som sa to takto naučila v detstve a pokračujem v tom, alebo to má nejaký hlbší zmysel, alebo to robím, lebo to robiť chcem, alebo to robím, lebo sa to odo mňa očakáva, aj keď to robiť nechcem a mám tam nejaký odpor. Čiže ľudia začínajú takto prehodnocovať, že čo skutočne má zmysel, čo nemá zmysel, či sa im to chce robiť, nechce robiť a či to, čo robia, alebo idú urobiť, tak vychádza z lásky, alebo to vychádza zo strachu. Lebo ak to vychádza zo strachu, že idem niečo urobiť zo strachu len preto, aby ma druhí neohovorili, aby si niečo blbé o mne nemysleli, aby ma napríklad nevylúčili zo svojej komunity, alebo aby neviem čo, hej, že to robím zo strachu, tak nemôže tam byť nikdy za tým pozitívna energia, ktorá by sa mi vrátila. No ak niečo robím z lásky, z dostatku, lebo to robiť chcem niekoho úprimne potešiť, chcem sa podeliť, chcem niečo urobiť, lebo to cítim, že je to správne, že to proste robím z lásky, že to pomáha mne alebo druhým, čokoľvek, že mám taký dobrý pocit z toho, není tam žiadny strach, žiadne ego v tom nie je, vypočítavo, že urobím toto a na oplátku očakávam, že sa stane tamto, ale proste robím to tak, lebo ma to teší, tak vtedy sa nám to vracia a násobí takáto dobrá energia, ktorú dávam, tak sa nám to potom samozrejme vracia. Ak to robím len z vypočítavosti, že dám, aby som dostala, alebo dám, aby som sa vyhla niečomu,
nejakej trápnej situácii alebo čokoľvek, niečo robím alebo dávam zo seba von, ale je tam za tým strach, tak sa nám to potom, čuduj sa svete, vracia v negatívnom svetle, v negatívnej forme. V zmysle, niektorí ľudia sa pýtajú, že ako to, že robím všetko správne, tak ako sa má, tak ako sa odo mňa očakáva, alebo že snažím sa ľudí nezraňovať, nevyužívať, neklamať. Hej, že proste, že robím všetko dobre, správne a čo sa mi vracia? Vracajú sa mi od druhých ľudí klamstvá, podvody, lži, využívanie, zneužívanie, ohováranie, závisť, zloprajnosť a samé zlé akože veci. Jak je to možné, že dávam zo seba dobre a vracia sa mi zle? Tak väčšinou je tam energeticky to, že preto to robím, že nie z čistého srdca a z duše, ale robím to z nejakého egostrachu. A je to vlastne forma manipulácie, ktorú robím na tých druhých ľudí. A potom sa čudujem, že prečo sa mi tá manipulácia vracia v nejakých toxických vzorcoch späť od druhých. Lebo vždycky sa nám vracia to proste. My priťahujeme to, čo zrkadlíme na základe nejakej rezonancie. Čiže môžem ja mať napríklad na zlatom tanieri krásne nazdobený čokoládový koláč, ale v skutočnosti, ak je vyrobený z hovienka, tak to pritiahne len muchy a iný hmyz a bude to smrdieť a bude to ľudí odpudzovať. Akokoľvek krásne to vyzerá, môžem to posypať aj trblietkami, aj zlatom, stále je to hovienko. Takže aj my to tak máme energeticky, že navonok sa môžem ja nejako tváriť, pretvárovať, môžem nejako vyzerať, môžem sa nejako správať. Ale ak tam vo mne hnie nejaký strach alebo nejaké ego ilúzie, na základe ktorých sa správam takto, tak je to vlastne len manipulácia, že ja manipulujem s tou vonkajšou vrstvou, ktorá pôsobí na ľudí, aby som od nich niečo získala, alebo aby si o mne niečo pomysleli, alebo aby ma nejako vnímali, ale skutočná realita vo mne vnútri je nejaká úplne iná. A potom si samozrejme na základe toho pritiahnem, nie na základe tej fasády, tej Potemkinovej dediny, ktorú hrám. Nie to divadielko, tú masku, ktorú mám, ale tá realita, ktorá je za tým, tá energia. Takže takto to ľuďom vysvetľujem, že keď sa im dejú nepekné veci, že pozrite sa, že čo nepekné máte v sebe a prekrývate to a nechcete sa tým zaoberať a takto sa vám to potom zhmotňuje a priťahujete si to do života, aby ste si to uvedomili. Takže to je taká jedna z vecí, ktoré teraz ľudia tak vo veľkom riešia. Ďalej, čo budeme riešiť, tak končí sa rok 2024, začína za chvíľku rok 2025 a sa nám tu menia vo veľkom energie. 2024 bol osmičkový rok, čiže keď sme to spočítali, mali sme ročnú vibráciu 8, čo je sila. Takže sme vstupovali do osobnej sily. Bol to aj rok draka, takže takto to bolo aj presne vidno, že ten drak nás akoby podporil v tom, aby sme získali potrebnú odvahu, aby sme sa nebali spáliť to, čo nám už neslúži, aby sme sa nebali vyletieť hore, pozrieť sa z vyššej perspektívy na niečo, objaviť tam nejaké nové súvislosti. Takže sme sa dostávali do vlastnej sily. Bol to rok slnka, slnečnej energie a to bolo aj vidno na aktivite slnka. A farba, ktorú sme mali, bola žltá, zlatá, oranžová alebo rôzne odtiene takýchto farieb. A čakra, ktorou sme sa najviac zaoberali, bola solar plexus, čiže tretia čakra a teda oblasť brúcha. Teraz sa presúvame do ďalšieho roka. A rok 2025 bude pod taktovkou čísla 9 a devina je akoby jeden krok od ukončenia, že desina akoby je to dokončenie. Niekedy sa vníma ako 12, že je dokončenie, niekedy desina, ale tá devina je taká príprava, že už som strašne veľa urobila. Od tej jednotky som už prešla od 1 cez 2, 3, 4, 5, 6, 7 až tej devine, že už toľko mám stupňov akoby vývoja alebo nejakej cesty za sebou. A ešte ma aj niečo čaká ďalej. Ale teraz ja potrebujem aj zhodnotiť to, že čo som už všetko zvládla, dokázala, kam som prišla, čoho som sa zbavila, čo som obetovala preto, čo som získala, čo som sa naučila. Čiže ten budúci rok bude aj takýto hodnotiaci a
sebareflexívni, že budeme viacej sa tak pozerať na svoj život a hodnotiť ho. Nie kriticky samozrejme, nie nenávistne, že aká som blbá, čo som nezvládla a tak ďalej, ale skôr naopak, že čo všetko sa mi už podarilo a čo všetko ešte treba urobiť. Ale nie nejakým ako nenávistným spôsobom voči sebe. No a devina v tarote je pustovník. Pustovník je človek, ktorý proste sa dobrovoľne izoluje na chvíľku od ostatných, aby sa mohol lepšie prepojiť sám so sebou. Takže v 2025 sa budeme izolovať, či už dobrovoľne, možno aj nedobrovoľne, neviem, čo sa chystá všetko, ale môže byť, že budeme proste musieť ísť viacej do seba, aby sme sa menej rozptylovali druhými ľuďmi. Pretože môžeme si to predstaviť tak, že doteraz sme boli také nejaké húsenice a ten 2025 nás môže tak zakúkliť a v tej kukle je každý sám. A prechádza si tam transformáciou na motýla. A potom tie motýly, keď z tej kukly zase vylezú, tak môžu poletovať spolu, zase spoločne, porozprávať si, čo zažili, aké to bolo a posunieme sa zase ďalej. Ale ten 2025 môže byť naozaj taký kukliaci, že budeme si vytvárať takú energetickú kuklu okolo seba, jednak ochranu, ale aj priestor, bezpečný priestor, kde môžeme byť sami sebou a sami so sebou, so svojimi emóciami, pocitmi, názormi, myšlienkami. Čiže viac tak pôjdeme do seba, do svojej hĺbky. Čiže pustovník ide do jaskyne, dobrovoľne odchádza z mesta alebo z dediny, aby ho druhí ľudia nevyrušovali. Ale samozrejme, nie je tam stále sám, niekedy k nemu prichádzajú návštevy, alebo on niekedy zíde dole do civilizácie. Čiže nie je to o tom, že teraz celý rok budem len v tej izolácii. Iba, že tú izoláciu budeme vyhľadávať viac. Väčšinou ten pustovník to robí dobrovoľne v zmysle, že to chce, že to potrebuje a že mu tá samota nevadí. No, niektorým ľuďom v tom 2025 môže vadiť, že zrazu sa všetci od neho izolujú. Alebo že ho život izoluje a že nemá dosah na druhých ľudí. Bude sa to diať hlavne takým ľuďom, ktorí sú toxickí a manipulatívni, ktorí chcú od tých druhých stále niečo cucať, ich využívať, zneužívať, alebo len sa im vyrozprávať, svoje starosti na ich hlavu hádzať. Tak takýchto ľudí to bude tiež izolovať viac do samoty, kde môžu byť ešte viac frustrovaní. Ale deje sa to preto, aby si to uvedomili, že ako vlastne veľmi svojim správaním druhých obťažovali, alebo ako im prekračovali hranice, a dovolovali si niečo, čo by si dovoliť nemali. A čo by, keby sa dialo im, naopak, hej, že by toto niekto robil im, že by niekto neustále toho človeka otravoval, manipuloval, alebo emočne vydieral, tak by sa to tomu človeku nepáčilo. Ale keď to ten človek sám robí druhým, tak mu to nevadí. Čiže toto sa takisto bude ukazovať a zrkadliť budúci rok. No, čo tam máme ďalej? Tak budúci rok bude pod taktovkou Venuše. Takže vzťahy a láska, čo je zase paradoxné, že tak máme sa tu nejako izolovať cez pustovníka a zároveň máme riešiť vzťahy ako cez energiu Venuše, že to ako mám chápať. Tak máme to chápať tak, že zase máme prehodnocovať aj kvalitu tých vzťahov a otvorenosť a že radšej, aby som v tých vzťahoch tých druhých ľudí nepozraďovala svojim procesom transformácie, tak sa na chvíľku vzdiali, vysporiadam si veci sama v sebe a potom sa zase začnem prepájať s ostatnými, ale už na vyššej a vedomejšej úrovni a nie z pohľadu napríklad zraneného dieťaťa, ktoré nemá naplnené potreby a ktoré sa snaží naozaj zase cez tú manipuláciu si vynútiť naplňanie potrieb od ostatných ľudí. Venuša sa nespája len so vzťahmi, ale aj s krásou, a s fyzickým telom a so sebaláskou. Takže aj toto bude otázka, že mnohí možno prehodnotia aj seba starostlivosť, že môžu viacej ísť do tej naturálnej krásy, menej make-upu, menej umeliny, viac ukázať pravú tvár. Lebo čím viac make-upu na sebe mám, tým väčšiu masku akoby nosím, že vydávam sa za niekoho, kým v skutočnosti nie som. Iná vec je využiť make-up k zvýrazneniu prirodzenej krásy.
Ale ja hovorím o tom, keď si človek na seba nagebrí, nakýda toho toľko, že tá pôvodná tvár už vyzerá úplne inak. Čiže tam je ten veľký rozdiel. Mnohí dokonca môžu dostať nejakú kožnú chorobu alebo nejaké zdravotné problémy v oblasti tváre, čo im znemožní sa malovať toľko, alebo ich donúti o zvýšenú seba starostlivosť v prípade mužov, ktorí sa nemalujú, tak ich to môže skôr donútiť, aby sa pozreli na to, aké výrobky a či vôbec nejaké používajú, ako sa starajú o tvár, ako sa holia, že či agresívne a často sa dorežú, alebo či sú jemní a či používajú nejakú starostlivosť o pleť alebo nie. Takže aj tvár bude tak akoby vystavená teraz ostatným na obdiv. A to nás privádza k ďalšej téme a to je krčná čakra. Krčná čakra sa nachádza v oblasti krku, ale nie je to len hrdlo, nie je to len krk, nie je to len štítna žľaza alebo ramena a krčná chrbtica, ale prechádza to aj do spodnej čeluste, do zubov, do úst, ústnej dutiny ako také a do uší, pretože ušami počúvame a krčná čakra sa spája aj s komunikáciou, nielen rozprávaním, že vyjadrujem niečo, ale aj počúvam tých druhých ľudí, ako sami seba vyjadrujú. Takže oblasť uší a spodnej tváre až po nos môže byť zasiahnutá tými zdravotnými problémami akéhokoľvek druhu. A to sa môže naozaj rôzne prejavovať a bude to súvisieť s krčnou čakrou a s tým, že potrebujeme sa naučiť odkomunikovať si svoje práve pocity alebo túžby, myšlienky, potreby. Že nečakať, že napríklad ja nikomu nič nepoviem, ale budem čakať, že tí druhí budú naplňať moje potreby alebo požiadavky alebo očakávania. A keď to nerobia, tak ešte sa budem ja na nich hnevať, že prečo to nerobia. Ale nepožiadam ich o to, hej, ani im to nevysvetlím, alebo nezdôverím sa, že teraz by som potrebovala podporu, že potrebujem sa s tebou porozprávať alebo sa s tebou stretnúť, bolo by to pre mňa dôležité, liečivé. Ale budem čakať na tú druhú stranu, kedy sa ozve napríklad. A tá druhá strana sa neozýva, pretože tá druhá strana má svoje veci, ktoré potrebuje riešiť a ani ju nenapadne, že by sa mala ozvať niekomu. Čiže budeme musieť prekonať hanbu alebo strach a otvorene tú druhú stranu požiadať alebo im niečo vysvetliť alebo niečo riešiť. Čiže nás to bude v podstate učiť zase pristupovať k vzťahom inak ako komunikácii, lebo však komunikácia je vždycky zo vzťahu s druhými ľuďmi. Ale samozrejme aj komunikácia sami so sebou a to telo versus duša, hlava, že čo nám napríklad telo chce odkomunikovať. Budeme sa zase viacej do hĺbky učiť psychosomatické prejavy, že keď ma bolia tieto zuby, čo to teda pre mňa znamená, keď ma bolí hrdlo, čo to znamená, čo mi telo chce povedať, keď sa mi vyhodia vyrážky niekde na krku pri uchu, čo mi tým chce telo povedať. Takže je to aj o komunikácii s vlastným telom a sami so sebou, so svojou dušou, ktorá sa cez to telo prejavuje. Čiže to je ďalšia taká rovina, čo budeme budúci rok riešiť. No a farbou pre budúci rok je modrá, akákoľvek modrá, všetky odtiene modrej a môže to byť od bledomodrej až po tmavomodrú, až skoro takú indigovú fialovú. Aj keď úplne fialová nie, ale taká modrofialová možno áno. A takisto aj z opačného spektra taká zeleno-modrá a štyrkysová. Čiže všetky možné odtiene modrej, ktoré sú veľmi liečivé. Opäť zase na komunikáciu, na emócie a na krčnú čakru. Takže preto. Čiže kamene v týchto farbách budú veľmi nápomocné. Máme ich veľmi veľa, takže si ich tu nebudeme všetky hovoriť. No také najdôležitejšie, ktoré budú tak, alebo najsilnejšie, alebo najviac rozšírené, vhodné na používanie, bude labradorit, alebo potom môže byť takisto azurit. Azurit väčšinou v súvislosti a v spojení s inými kameňmi. Napríklad azuromalachit, veľmi liečivý, ale to je veľmi silný kameň, ktorý je tak liečivý, že nie každý znesie jeho energiu, preto to budú využívať len niektorí.
A potom môže byť azurit aj súčasťou iných kameňov, ako napríklad jaspis K2, čo je vlastne žula, alebo typ jaspisu. A v ňom sú také modré flaky, ktoré predstavujú ten azurit. Takže aj toto môže byť. Ale samozrejme, hoci ktoré ďalšie, Larimar, to ani nemusím hádam spomínať, že bude zase opäť dôležitý, liečivý, ale aj iné mnohé, ako sodalid alebo lápis lazuli, celestín a rôzne iné. Tých modrých kameňov je veľmi, veľmi veľa a každý je vhodný na niečo iné. Takisto aj rastliny, kvety modré, ktoré sú, tak môžu byť nejakým spôsobom dôležité, či už z nich piť čaj, ak sú jedle, alebo nejaké bachové esencie, tinktúry, alebo esenciálne oleje, ako napríklad modrý lotos. To je síce veľmi drahý a veľmi vzácny olej, ale zase veľmi nápomocný a niektorých si samozrejme pritiahne, takže možno niektorí budú zháňať práve toto. Hovorím, je to ale veľmi individuálne, nie je to nutné. Takisto môžeme pracovať vo zvýšenej miere s modrým svetlom, zalievať sa modrým svetlom alebo nosiť modrú farbu alebo nejak inak pracovať s tou modrou. Ale to nebude všetko. To je len také to hlavné, ten hlavný prúd, hlavná energia. Stále na pozadí budeme liečiť a riešiť srdcovú čakru. Preto som aj zvolila tento obrázok. Pretože srdcovú čakru sme riešili aj tento rok. Napriek tomu, že bol slnečný rok a solar plexus, tak na pozadí sa tam riešili aj otázky srdcovej čakry, čo aj bolo veľmi vidno vo vašich osobných výkladoch, ktoré som vám robila, ale aj výklady, ktoré som robila sama sebe, aj veci, ktoré som si sama spracovávala a v tomto budeme pokračovať. Čiže tá srdcová čakra stále bude aktuálna. To nie len, že prejdeme teraz zo soláru, zrazu preskočíme tú srdcovú a ideme na krčnú. Nie, my budeme riešiť aj tú krčnú, aj tú srdcovú. Ale to zase proste z iného uhla akoby. Je, že predtým sme riešili srdcovú čakru tento rok z toho spodku, čiže zo solar plexu, takže vlastne sme riešili pocit hanby, viny a týchto spodných strachov, čo sú spodné čakry, prvá, druhá, tretia. Čiže z týchto energií tú srdcovú čakru, lebo srdcovú čakru vyživuje spodok, a potom srdcovú čakru vyživuje aj vrchné čakry. Čiže my zase teraz sa obrátime a budeme riešiť tú srdcovú čakru z druhej strany a teda od smeru krčnej dole. Čiže predtým sme od soláru hore riešili a teraz energeticky od krčnej dole. Čo zase sa bude prejavovať aj rôzne energeticky, aj fyzicky, aj zdravotne. Ale to každý už potom uvidí individuálne, lebo každému sa to môže inak prejavovať. Takže toľko k tomuto, čo nás budúci rok čaká. Bude to zaujímavé. Globálne to sa ani nebudem snažiť tu opisovať, že aké možné scenáre môžu nastať budúci rok, lebo to sa nevie. Je otvorených zároveň toľko časových osí a línií, že nie je isté, akým smerom sa vyberieme a dokonca sa zvažuje, že budú platné viaceré. Že pre určité osoby alebo obyvateľstvo bude platiť jedna časová línia a pre iných zase iná a pre ďalších iná. A bude to závisieť od úrovne vedomia, v ktorej sa daný človek alebo daná komunita nachádza. Alebo akú majú karmu. Myslím teraz takú tú národnú alebo náboženskú, že ako skupiny, ako komunita veľká ľudí majú takisto nejakú karmu. A toto dosť môže ovplyvňovať, že inú karmu majú napríklad Slováci tu na území Slovenska a inú karmu majú, čo ja viem, Španieli na území Španielska. Takže na základe tohto každá tá krajina a každí tí obyvateľia budú zažívať takisto inú úroveň vedomia, inú úroveň reality, tej časovej linky. Takže nebude to také, že pre všetkých všetko, že sa niečo udeje celosvetovo a každý to bude mať rovnako, alebo každého to rovnako zasiahne. Čiže každý pôjde iným
smerom iným tempom a bude sa tu udržiavať viacero časových línií. Je dosť možné, že to bude akoby rozdelené na 3 časti, že bude taká nízkovibračná časová linka, ktorá môže byť vnímaná ako peklo, že niekto bude mať naozaj zlý rok. Potom môže byť taká tá neutrálna, ktorá bude niečo akoby medzi peklom a nebom, že proste ten stred, že budem zažívať aj tie dobré, aj tie zlé veci a vnímať to tak nejako, že ma to ovplyvňuje, ale nie veľmi, že idem si tou strednou cestou a pre niektorých môže byť pripravená tá tretia cesta, tá vyššia, taká tá nebeská, akoby, že bude v raji, mať pocit, že všetko sa mu darí, všetko je úžasné, že ide len vyššie hore a že zažíva takú tú najvyššiu možnú realitu. Čiže môže sa to aj takto rozdeliť. Uvidíme. Naozaj nemá zmysel tu teraz nejako veľmi hodnotiť, čo bude a nebude, pretože nikto nevie presne, ako to bude. A v tom je to také jednak strašidelné, lebo sa na to nedá pripraviť, ale aj zrušujúce, lebo nevieme, čo nás čaká a môžeme zažiť veľa prekvapení. Ako pozitívnych, tak aj negatívnych, samozrejme, tých príjemných aj nepríjemných. Ale všetko sa to zase deje z pohľadu vyšších sfér, tak ako má a pre nejaký dôvod. To, že my niektoré dôvody nevidíme alebo nechápeme, neznamená, že tam nie sú. Ale to už zase na inokedy. Takže ja vám držím palce. Prajem všetko dobré a verím, že úspešne završíte tento rok 2024 a že 2025 zase prinesie nové výzvy, nové skúšky, nové lekcie, ale aj nové odmeny a nové nejaké príležitosti.